Vítam vás pri ďalšom videjku, je to druhá časť, čili druhý diel z Record and Play. Tak myslím, že môžeme začať, takže hral som už poza kameru. Do prdele, mne sa musí rozpršať vždycky, keď natáčam. OK, takže hral som poza kameru a stihol som zatiaľ postaviť až toto. Aspoň dačo som spravil, hej, to je jasné. Oh shit, motherfucker. Oh, ej, kľud, ja tu nič som nevidel, nič som nepočul, hej, kľud. Už som si pripravil veľa surovín, pripravil som si drevo až na takúto vec. Takže asi pôjdem v tomto dieli ťažiť, ale to určite prestriham, pretože to je o ničom, keď niekto ťaží. Ako som sa už vyjadril v predošlom videu a niečo za mňou trieska a je mi to jedno. Dosky mám z tohto drievka, chcel som mať taký kľudný plážový domček a tu ešte bude určite takto výhľad na ten krásny kopec, ktorý rozsekám tu úplne stromy všetky. Nie všetky, nie, tieto brezy sú pekné. Ale nasadím ich niekde inde tak pekne pohromade, aby boli pokope, aby to vypadalo nejako štýlovo, nejako gičovo. Facebook serveru a stránka serveru sú v popise videa, taktiež ako ostatní hráči. Poďte, dni sa, do prčice, čo robím. Neznášam dážď v Minecrafte, neznášam Minecraftovú hudbu, neznášam Minecraft. Ale nie, tak zle to není. Hápra si mi došla sekerka. A dúfam, že mi došiel aj cobblestone, pretože ja som taký šikovný, že sa mi nechce ani ťažiť, ani nič a preto vôbec nič nerobím v týchto let's playoch a iba sa válam a prechádzam, takže konečne som začal niečo robiť, dúfam, že je niekto šťastný. Inak tuto bude takto jedno okno, také druhé okno, to bude taký modernizovaný drevený domček. Ja som úplne in v tejto hre, ostatní si tu majú tamto dia s diamantami si sa tu hrajú. Ich dobre, že nevyhadzujú von oknom a ja som rád, hej, mám cobblestone, môžem kopať kamennou sekerkou. Podľa mňa je Minecraft 1.8.3, sa mi zdá, že je teraz, áno, 3. Tak je to príliš zmodernizované na mňa, ako klasický Minecraft bol vtedy dobrý, ja som rozmýšľal, že budem natáčať Minecraft 1.4, ale ty chceš čo tu? Ja mám sekeru, kámo! Rozdrtím ti mozog! Dobre. Môžem sekať ďalej. Dúfam, že si toho vyťažím dosť, aspoň v tomto dieli. Ako som už hovoril, dielik bude zase taký krátky, aký bol minule. Minule sa mi zdal ešte až moc dlhý, ale nie. Bude to mať maximálne 10 minút. Mohol by som vypáliť send, lebo asi by som potreboval aj okno. Tuto si dám na dvere jedno, aby bolo vidno pekne, lebo v minulom let's play som pozeral, ale tam úplne tma. To sa mi vôbec nepáčilo, takže sem dám takto. A tuto to ešte dám takto, to ešte rozmiestním aj inokedy, to je v pohode, to len teraz tak, že aby sa rátalo, že tu bude svetlo ako v mojom domčeku, že tu bude príbytok za 100 drobných, príbytok za všetky drobné. A toto ešte rozmýšľam, ako spravím okno, či ho spravím aj do boku, alebo mi bude zbytočné, pretože tuto mám také bočno-rohové, neviem aké okno. Na to sa asi vykašľam, tuto by som si mal asi spraviť toto. Tuto bude takto pekné okno, áno, toto vypadá výborne. A spravím aj druhé poschodie, nebudem zákal lama zase. Poď. Dobre, a tuto skočí nuka. Au. Dobre, v pohode žijem, ale... Jo. Konečne mi neprší na hlavu. Dokázal som niečo, čo... Hej, ty vypadni, kámo, vypadni. Si na cudzej rezidencii, ty hajzel. Jo. Prasa! Ty si tiež na cudzej rezidencii, ty svinia. Jo, čo tu mám, návštevné hodiny, alebo čo? Natáčam Zdravte, ak chcete, hihi. Ahoj, ahoj. Myslím, že si vyberiem tie glass panels. Ahojte všichni. A tu si spravím takéto moderné, úplne debilné okno. Pre boha to bude vypadať, to dopadne toto. Zdravím všetkým fanúšky. A ti to frčí. Díky. Vrhnem sa na toto, takže neviem, ako si to mám dať tuto. Asi si dám len to zadné okno, ale toto by bolo také pusté, tak mne sa to celkom páči, že by som aj tuto dal takto okná, ale nie takto priamo, kebyže to boli takto posledné dva bloky, že by som to vyskúšal, že jak to bude. No tuto sa musím pozrieť hlavne, počkaj, tuto mi to nejak nevychádza. 1, 2, vtedy boli spolu aj s vodičom, ale to mi nevychádza. Ja si nechám poradiť, skritizujte mi, kto pozeráte toto video, ak to je zlé. Ja si sem dám proste okno a možno to prerobím. Nesľubujem, som lenivý, takže nič nesľubujem. Tak to sklo je krásne na tej
úžasné na tej zemi, to je krása proste, to je umenie, to tak má byť. To sa nám takto, aby to počas výstavby nevypadalo zle, tak nám takže akože to tak má byť takto. Zatiaľ, jo. Ja kabina dákeho letovnu, ty vole. Houstone, letíme priamo. Ty vole! Ty hajze, ja som sa ťa zlakol. Tak toto čo... Moje srdce. To čo mi vyletelo. To bol Enderman. Ty vole, tak toto som Ty kokos. Tak takto ma strašiť nemôžeš, kámo, ako toto si nezvykaj. Toto si nezvykaj. Tak, toto... Som fakt nečakal. Jo, konečne! Aleluja! Ďakujem, že dáš prestal, ale skoro som sa posral. Vítajte v novom bývaní. Tento obrovský krásny dom v strede dovolenkovej destinácie stojí iba 333 000 eur a 33 centov. Ak zavoláte ihneď, dostanete pec, crafting table a posteľ zdarma. A tuto si dám takto plážu, presne takúto plážovú cestičku si spravím všade. Wooden pickaxe. Vážne mám ešte wooden pickaxe. Ja som myslel, že som začal hrať pred 3 dňami a mám stále wooden pickaxe. Mám tu lopatku, idem to vykopať, vylopatkovať. Toto bude taká pekná záhradka, na ktorú by som sa... Inak ono by to bolo celkom pecka, keby som sa takto pozeral z okna a rovno by som videl takto záhradku. Áno, to si tak nechám. Ja viem, možno to nie je nevkusné, ale mne sa to bude páčiť. Takže si to tak nechám, takú peknú záhradku. To bude takto chodníček okolo záhradky, krásna zelená, krásny anglický trávnik. Ne, to nechcem. Jo. Dobre, tuto mám vysýpanú, pieskom vysýpanú cestičku, to je nádhera, proste to je plážový domček. Fence, to je bránička, prečo to je? What the fuck, ja som spravil bráničku? Počkaj, ja som vyrobil bráničku, normálne ako originál bráničku? Nie, ja som sa zavrel vo vlastnom dome, pomoc! Leather, koža, inak mohol by som si niečo už vyrobiť konečne na hlavu, aspoň dáky habit, jak dáky moslim alebo kto. Ale niečo si vyrobím, už konečne spravím si čiapku si spravím, ak sa robí čiapka. No ak si nespravím čiapku, spravím si topánky. Yo, yeah. Pozor, ide Paťo. Topánky od Gucciho ide Xovič, ale nie. To bolo trápne. Ovsa, ďalšia ovsa. Ovsa treba podojiť. Nie, tam nadáva už aj mäsko, to je super. To je pekné od nej. Á, jaký vysvietený dom. Už to vidno. Kocka. úplne hnusná kocka, ktorá proste svieti na pol mapy. Výborne, áno, to som ja. Gratulujem ti. Pán veľkomožný dokázal si postaviť kocku. Pčihapča. Myslím, že si môžem podkopať, áno. Výborne. A tu začne takú majnu. Tuto môže byť taký mine. Bude to tu pekne aj. Ale mine by nemal začínať hneď na preddome. Ale môže, kľudne, v pohode. Čo? Má niekto problém? Nie, tak ticho. Tu bude taký tajný mine. Že tu budú len dvere a bude tu napísané, že mine. Taká tajná baňa. Hej, čo tu počujem? To je slime. Kámo, daj si odchod. Som tu počul aj slajma. To není toho nejak veľa tu náhodou? Kto beží za mnou? Ste do prdele všetci. Vypadnite z tajto. Čo som ja tu? Už je zavreté, čo... Oni sa zbláznili, to koľko vás ide? Čo si kamarát to zavolal, alebo čo? Chudáci chcú ísť na pár... ty chodoriti. Au! Magor. Ja to tu tak tajne zapravím, aby nevyšiel hore. Hej! Ty vole, ne, to ne, nestrieľaj do mňa. Počkaj, vyberiem si meč, nestrieľaj do mňa, fakt, nie. Chcípni, ty hajzle. Ty kokos, au! Veď ale vy chlapí! Čo tu mám, spawner, alebo čo? Pomoc. Ja si dám dvere. Asi sa presvedčím predsa, aby som si dal tie dvere, lebo
Oni sa zbláznili, alebo čo? Oni všetci naraz na mňa, ako? A teraz sem skočím k 10 zombíkom a 40. Wow, on ma videl, chod do prdela, ísť do riti. Au! Teraz ma strel, hehe. Magor. Aha, on proste odišiel, ma ignoruje. Tak som sa predsa dočkal, po 10 rokoch som našiel nejaké železo v Minecrafte. Je tu nejaký pavúk, proste sa skrýva pred svetlom, tak ja mu rýchlo ukážem svetlo. Ja mu rozhodím sandál, pavúka nezabíja svetlo. To je divné. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, ak sa vám páčilo, zanechajte dislike. A... Čau.